Ak sa v Inchebe v Bratislave konalo nejaké nechutné divadlo, tak maximálne zo strany štátu. Je mi veľmi ľúto za vyjadrenie pána premiéra Roberta Fica, ktorý zrejme čerpal z čiastkových informácií z médií. Práve z tých médií, o ktorých aj on veľmi rád rozpráva, že používajú dvojitý meter alebo dvojitý kilometr. Tu sa s ním nebudem hádať. A je mi to veľmi ľúto, najmä kvôli tým ľuďom. Veľa z nich tam prišlo rozprávať fakty, argumenty, citovali tam štúdie, dávali tam procesné pripomienky. Tí odborníci na pódium podľa môjho názoru často odpovedali veľmi nepresvedčivo. Ľudia tam stáli v rade, čakali na svoj 4-minútový čas. Po 4 minútach v strede vety padla dovidenia vypnutý mikrofón, potom si tam navzájom požičiavali čas. Toto je divadlo, priatelia. V tom rade nedôstojne som videl stať invalida o barlách, videl som tam stať matku s dieťaťom, videl som tam stať množstvo starších ľudí. Ako som bol upozornený v komentároch, nebol tam bezbariérový prístup na toalety. Toto je divadlo. A potom sa tu súdia ľudia, alebo posudzujú, škatulkujú na základe toho, že tam niekto príde a spraví si tam svoje emočné vystúpenie, možno niekedy na začiatku, možno za hodinu ho tam už nikto nevidí. A podľa tohto budeme súdiť všetkých tých ľudí, ktorí tam merali svoj čas. Dali do toho energiu, naštudovali si to. To podľa mňa není fér. Chcel by som vás poprosiť jednu vec. Na internete už koluje celé video, nezostrihané z tohto zasadnutia. Ja rozumiem, že nemáte čas ho pozerať celé, ale skúste si to preklikať a skúste si popozerať pár tých pripomienok, čo tam budú. Aby ste mali obraz, nie len ten čiastkový, čo vám posunie nejaké médium alebo niekto a potom to niekto preberie a potom sú všetci dezoláti a tak ďalej. Prosím vás pekne, majme k sebe rešpekt a úctu.